Tak ja vás opäť zdravím pri večernom matematickom posedení. Dnes tu máme takú jednoduchúčku úlohu, jednoduché zadanie. 3 čísla sú v pomere 2 ku 3 ku 4. Ich súčet je 99. Máme ich určiť. Asi by to nemal byť žiaden problém. Máme čísla 2 ku 3 ku 4. Hej, to je A, B, C a vieme, že A plus B plus C sa rovná 999. Poďme sa na to pozrieť. Takže vieme, že keby sme spravili tak 2 diely a 3 diely, tuto označím takto 3 diely a 4 diely, tak keď to spočítame, tak by sme to mali dostať 999, hej? 999. Dobre. Veľmi jednoduchý spôsob je 999 deleno týchto dielov je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Krásne. 999 deleno 9 je 111. No a teraz pre prvý odsek, ak toto je 111, jeden diel, tak toto bude, táto časť bude 222, táto bude 333, lebo to je krát 3. No a táto bude 4 diely, krát 111 je 444. Čiže keď tieto 3 čísla spočítam, dostávam 999. A táto úloha bola pomerne jednoduchá, až na počudovanie. Takže ja vás opätovne zdravím a uvidíme sa na budúce. Čaute.